Vítajte v úvodnej časti o mágii, kde sa budeme baviť o tom, ako sa môžeme chrániť pred čiernou mágiou, ako to vyzerá a čo je vlastne mágia zač. Takže ešte raz vítam všetkých zaklinačov, čarodejníkov, všetkých divochov, divošky, všetkých ľudí, ktorí už nemajú len taký čierno-biely pohľad na svet, ale uvedomujú si, že máme tu veľmi zložité vojny, zložité javy, zložité zápasy, často aj v tých, povedzme, tých neviditeľných sférach. Na mágiu sa môžeme pozerať ako na veľmi starobilý, staroveký nástroj, ktorý nie je o nič horší alebo o nič lepší nástroj ako tieto krásne ľavácké nožnice. S týmito nožnicami, takisto ako s mágiou, môžem napáchať veľa škody. Áno, môžem to použiť ako zbraň, ale zároveň môžem si vystrihať kolieska z papiera. Môžem zobrať nejaký papier a môžem strihať a tvoriť. Čiže áno, s mágiou môžeme ako s veľmi mocným nástrojom môžeme napáchať veľa škody, alebo si sadneme a budeme s ňou vystrihovať krásne kolieska z papiera. Mágia preto nemôže byť ani dobrá, ani zlá. Existujú rôzne sekty alebo aj organizované náboženstvá, ktoré tlačia do ľudí predstavu, že mágia je vždy zlá. Čo je zase nejaká forma programu. Je to nejaké ich ospravedlnenie, aby mohli dať na mágiu jedno obrovské tabu. Keď nevieme o mágii, tak zostávame vždy nejakým spôsobom slepí potom vo vzťahu k ľuďom, ktorí tú mágiu ovládajú a používajú. Čiže nevedieť o mágii, nevedieť o zákonoch, ako funguje, ako sa môžeme brániť pred čiernou mágiou, nevedieť toto všetko znamená istú bezbrannosť alebo istú nevýhodu, povedzme v takom súboji s temnotou alebo s temnou stranou. Takže temná strana, ako iste viete, dala obrovské tabu na mágiu už veľmi dávno a ťaží vlastne z tejto výhody. To znamená, dnes, keď si pozriete nejaké vystúpenie, nejaké slávne popové hviezdy ako Lady Gaga, Justin Bieber alebo Taylor Swift, tak nielen ich pesničky, ale aj ich živé vystúpenia na koncertoch, na pódiách spolu s nejakou choreografiou, s nejakými tanečníkmi, tak tieto vystúpenia sú sami o sebe rituály. Čiže možno nejakému nevedomému, spiacemu človeku, ktorý vlastne žije a rozmýšľa iba v programoch umelého Matrixu, to príde ako, je to také temné, no ale však oni to nemyslia vážne. Dobre. Skúsme zvážiť možnosť, že to naozaj môžu myslieť vážne a že na týchto obrovských pódiách s rôznymi efektami a s krásnou, alebo ani nie krásnou, s takou odpornou, ale prepracovanou choreografiou môže naozaj ísť o rituály čiernej mágie. Je to taká forma zaklínania publika, forma zaklínania poslucháčov a čo je samozrejme cieľom čiernej mágie je parazitovať na ostatných, sať pozornosť, sať energiu z normálnych, živých, krásnych bytostí, ktoré sú napojené na zdroj, na energiu zdroje. Takže toto je ďalšia dôležitá vec o mágii a uvedomiť si to postavenie svetlej a temnej strany. To znamená, že vlastne bojovníci svetla čerpajú energiu zo zdroja. A temná strana, preto vlastne sa aj volá temná strana, a ona nemôže čerpať, alebo zámerne vedome sa odrezala od vlastne energie, od tejto stvoriteľskej energie zdroja a zistila, že keď sa odreže od tejto energie, tak zrazu nemá veľa energie, pomaličky slabne, zomiera. Áno, tak ako keď rastie strom, predstavte si strom ako povedzme nejakú živú stvoriteľskú bytosť a
jedna časť konáru z tohto stromu by si povedala, že tak, my sa teraz odrežeme od teba a spadneme na zem a budeme mocnejší a silnejší ako celý strom, ako celý zdroj. Takže keď to táto temná strana kedysi veľmi dávno spravila, keď sa odrezala od tohto zdroja, tak veľmi rýchlo zistila, že tú energiu odnikiaľ musí brať. Hej? Ak sa odrežete od energie, ktorá napája celý tento prírodný matrix, tak logicky musíte hľadať inde tieto zásoby energie, aby ste mohli fungovať, aby ste mohli operovať v tomto vlastne vami vytvorenom temnom matrixe. Takže zatiaľ čo povedzme svetlá strana alebo bojovníci svetla, zaklinači, čarodejníci, ktorí zostávajú vlastne pri zdroji, tak tam ide o spoluprácu, o vlastne rituály svetla, ktoré sú vždy obranné alebo preventívne, alebo o mágiu, ktorá nikdy neškodí, tak tá temná strana využíva vlastne na to, aby vôbec mohla využívať túto mocnú mágiu, tak musí odniekiaľ čerpať energiu. Takže máme štadióny, máme masové koncerty, máme všelijaké akcie, kde vrieska, kričí a nadáva more zúfalých ľudí alebo vlastne more nevedomých ľudí, ktorí žijú v tom strachu zo smrti, ktorí žijú v tom režime útek alebo útok, a toto nevedomé nastavenie dáva temnej strane obrovské príležitosti vlastne na nasávanie alebo čerpanie tejto energie. V minulosti, alebo možno niekedy teraz, sa ešte používa termín archoni alebo démoni. To sú všetko rôzne názvy vlastne týchto temných entít, ktoré žijú vlastne z energie týchto nevedomých ľudí, ktorí keď sú vystrašení a nahnevaní, tak strácajú energiu. Energia ako keby vlastne vyteká, vtedy z vás vyteká tá energia a nejaká temná bytosť môže ju vlastne začať nasávať. To je aj samozrejme obrovský dôvod, prečo sa temná strana tak veľmi usiluje udržiavať ľudí v strachu, v bolesti, v ilúzii nedostatku. Pretože ak by sme povstali ako spolustvoritelia, ak by sme sa prestali klaňať autoritám, ak by sme vlastne začali žiť naplno a vedome, tak by táto temná strana stratila všetku pozornosť, všetku potravu, všetku energiu a musela by sa spakovať, musela by sa zbaliť ruksak a odísť do nejakého opačného kúta galaxie, kto vie kde. Už by tu bez výživnej pôdy, bez vlastne týchto energií, ktoré by mohla sať, na ktorých by mohla parazitovať, by tu už ani nemohla zvádzať súboje s tou svetlou stranou. Takže je to vlastne to, čoho sme svedkami my teraz, ako planéta spolu s nami vlastne rastie v týchto frekvenciách, ako sa celá naša slnečná sústava vo vesmíre dostáva do takého nabitého pásma v tejto galaxii, pásma nabitého časticami, ako sa vlastne frekvencia atómov, elektrónov, ako sa všetko zrýchluje a tým pádom sa dostáva do tej vyššej dimenzie, tak ľudia prestávajú žiť v strachu, v bolesti, v ilúzii nedostatku a začínajú chápať, že sami sú stvoritelia, nepotrebujú sa nikomu klaňať, sami sú súčasťou zdroja, sami sú súčasťou tej najmocnejšej bytosti na svete a nepotrebujú sa nejakým spôsobom obávať alebo strachovať alebo byť zúfali, byť nervózni, byť agresívni. A skrátka chcú žiť naplno. Ten skutočný život, ktorý môžeme zažiť, skutočne máme obrovský potenciál, aby sme žili tuto na tejto zemi obrovský, krásny, vedomý život a plnili si rôzne pozitívne sny v rámci tejto svetlej strany. Takže preto z tohto pohľadu
keď ste možno kedysi počuli, že máme bielu mágiu, čiernu mágiu, sivú mágiu a proste biela mágia je tiež zlá, proste aj sivá mágia je zlá, vlastne čierna mágia je úplne zlá, takže v podstate nepoužívajte mágiu. Tak mágia vychádza vlastne z pohľadu na svet, ktorý je živý. Áno, čiže keď máme marxistickú teóriu, hej, tá môže vychádzať povedzme z toho, že všetko je mŕtve a ľudské bytosti sú len náhodný zhluk atómov. Takže z tej úplne inej dimenzie, z takej myslím, že skutočnejšej, nie, že všetko je mŕtve, pravda je úplne kdesi naopak. Čiže všetko je živé a všetko má istú úroveň vedomia. To znamená, že keď ja idem niekde k rieke a chytím do ruky kameň, môžem si ho pozerať, tak aj dokonca ten kameň má istú úroveň vedomia. Všetko je absolútne živé. Áno, od kamene, rastliny, zvieratá, kryštály, všetko má istú úroveň vedomia. Samozrejme, keď ideme povedzme od nerastných surovín až po ľudské bytosti, až po nejaké mnohodimenzionálne, mocné anielské bytosti, tak áno, vidíme, že tá úroveň vedomia je rozličná, ale to neznamená, že niečo nie je živé, hej, keď to nežmurká očami, alebo keď to nemáva rukami, ako to prehnane robím ja. Čiže keď sa pozriem na kameň a len preto, že na mňa nežmurká a nevyplazuje mi jazyk, tak zase usúdiť, že len preto je mŕtvy, tak to je taký dosť pochybný úsudok. Áno? Takže všetko je živé a preto aj rôzne živly a elementy, ako máme oheň, voda, zem, vzduch, éter, vlastne sa manifestujú v podobe aj elementálov, živých bytostí alebo živlov s vlastným vedomím, ktoré potom mágovia môžu využívať v svojich rituáloch. Keby sme sa vrátili k takému absolútnemu základu, tak vlastne ako sa používa mágia, veľmi jednoduchá krátka príručka, máme 3 kroky. Takže zámer, opakovanie zámeru a prítomnosť vyššej mocnej bytosti, prítomnosť mnohodimenzionálnej bytosti. Čiže iba tieto 3 veci potrebujeme na to, aby sme vlastne mohli robiť mágiu. Hej, určite ste si všimli, že tá prítomnosť tej vyššej mocnej bytosti častokrát môže byť prítomnosť vaša. Pretože ani nie, že ľudské telo má dušu, ale skôr, že ľudská, alebo že duša, obrovská duša, v tejto obrovskej duši sa nachádza telo. Áno? Keď sa pozeráme na to z toho vyššieho pohľadu, tak nie, že duša sa nachádza v tele, ale telo sa nachádza v duši. Hej, duša je obrovská, mnohodimenzionálna, hej, predstavte si ako nejakú plazmu, obrovský, možno nejaký gulový blesk, niečo také silné a mocné, že keby sa vlastne celá duša premiestnila do jedného tela, tak to telo by vyskratovalo. Hej, tak ako keď vás trafí blesk. Takže duša na to musí ísť naozaj opatrne a môže byť realitou, môže byť veľmi pravdepodobnou realitou, že jedna duša vlastne operuje v mnohých dimenziách na rozličných úrovniach, vlastne zažíva, vlastne skúša a zažíva prírodný matrix v rôznych dimenziách aj súčasne. To znamená, že jedna duša môže mať vlastne avatarov alebo tela súčasne na rôznych planetách, na rôznych úrovniach chápania, vnímania, na rôznych úrovniach vedomia. Takže keď v budúcnosti prídete k nejakej rieke a vyťahnete kameň a hodíte ním, tak ten kameň môže byť aj súčasťou vás, súčasťou vašej duše. Až také úžasné to je. Tým, že všetko je živé, tak a všetko má vedomie, tak tým pádom vieme spolupracovať s týmito živlami alebo s týmito mocnými bytostiami na rôznych úrovniach a z tejto spolupráce vlastne vieme dosiahnuť niečo, čo sa môže podobať na nejaký magický trik alebo na mágiu. Čiže to všetko spadá do
mágie a nemusí to byť hneď zlé. Keď odsúdime vlastne celú mágiu, tak sa odrežeme od veľmi mocného nástroja. K tomuto nástroju, prosím, treba pristupovať opatrne. A aj preto budem mať viacej epizód, v ktorých budem rozprávať o rôznych takých pohľadoch na túto problematiku a na to, aby sme vlastne nespadli do tej čiernej mágie. Je to naozaj nebezpečné. Je nebezpečné sa s tým zahrávať, ale zase je podľa mňa hlúpe nevedieť o tom nič a potom sa stať obeťou čiernej mágie, ktorá je prítomná, neviem, či ste si všimli, ale v podstate v posledných rokoch je čierna mágia veľkou časťou mainstreamu. Takže hej, v rámci hudby a zdravotníctva a umenia čierna mágia je momentálne mainstream, respektíve už vlastne vymiera, stráca energiu, stráca živnú pôdu, ľudia sa prebudzajú, čiže vďaka tomu dúfam, že že naozaj je na ústupe. Môžeme to dokonca aj cítiť. Že naozaj temná strana momentálne stráca obrovské množstva energie a sily na to, aby pokračovala, aby ďalej vlastne propagovala tú temnotu a aby získavala ďalších nejakých prívržencov, ďalších smrťožrutov, ktorí by ďalej túto temnotu živili v tých nevedomých alebo v spiacich ľuďoch. Tak, jeden taký zaujímavý fakt. Pred pár rokmi som čítal knižku jedného amerického lekára, ktorý skúmal zážitky na prahu smrti a zistil, že dal si ľudí na váhu a vlastne odvážil ľudí tesne po tom, čo vypustili dušu, tesne po tom, čo zomreli a zistil, že títo ľudia sú ľahší o zhruba 300 gramov. Takže keď sa vás niekde spýtajú, že koľko váži duša, tak už môžete povedať, že zhruba nejakých 300-400 gramov a keď človek zomrie, tak je presne o toto množstvo ľahší. Takže to je taký pohľad zase veľmi materialistický na vlastne tento mocný prírodný matrix. Aby sme mohli rozprávať o mágii, tak budem teraz skákať vlastne z tej bielej mágie do čiernej mágie, aby sme to naozaj pochopili. Čiže čo máme v prírodnom matrixe? Také mocné, silné, vlastne štruktúra matrixu je je hologram. Takže keď ideme naozaj k podstate veci, tak a táto ruka, hej, sa skladá z nejakých atómov, hej, z vibrujúcich atómov, a medzi nimi je viac prázdneho miesta ako atómov. Takže aj moja ruka je v skutočnosti len hologram a povedzme hocičo pevné alebo hocičo, čo môžeme chytiť, tak môžeme označiť že za takú ilúziu. Áno, aj keď je to veľmi presvedčivá ilúzia, je to veľmi vlastne namakaný hologram, ale je to v podstate ilúzia. Tým som sa chcel dostať k tomu, že naše telo, alebo proste táto ruka nie je taká nemenná a nie je taká ako keby ustrnula vlastne v tom stave. A existujú spôsoby, ako vlastne aj človeka transformovať na niečo iné. Teraz som sa krásne dostal k shapeshifterom, pretože máme whistleblowerov, máme ľudí, ktorí kedysi boli súčasťou aj temných okultných skupín a potom sa obrátili na tú svetlú stranu. A jeden z nich v Amerike napríklad rozpráva, že ako postupoval po tých úrovniach s tými titulmi, temná strana miluje tituly, ako postupoval stále na vyššie stupienky v rámci jednej temnej okultnej spoločnosti v Amerike, tak sa dostal na také rozmedzie, kde si mohol vybrať, že sa stane upírom alebo vlkolakom. V takom zmysle, že keď ponúkne vlastne démonovi vlastne svoje telo ako nástroj, tak zase ten démon, keď s ním splynie, tak vlastne premení jeho telo na zvlčilého človeka, na vlkolaka a skutočne vlastne sa vie človek aj takto transformovať.
Takže toto je zase veľmi čierna mágia. A keď hovoríme o týchto čiernych mágoch, tak je tam nulová, vlastne naozaj žiadna sloboda. Hej, tí ľudia sú naozaj vlastne stávajú sa len figurky, sú to bábky temnej strany alebo týchto temných entít. To znamená, že ak naozaj dajú súhlas, áno, ten neviditeľný závoj tej svetlej a temnej strany je vždy do veľkej miery vlastne zaseknutý alebo zamedzený našim dobrovoľným vedomým súhlasom. To znamená, že ak povedzme som členom temnej okultnej strany, som ochotný vlastne prizvať a vyvolať démona, ktorý potom vlastne bude pôsobiť v mojom tele, ako v nádobe, tak on mi zase vie prepožičať nejaké úžasné schopnosti transformácie, povedzme na vlkoláka. Takým menším problémom je, že vlastne aby táto dohoda s touto temnou stranou alebo temnou entitou vlastne fungovala, aby vôbec pretrvávala, tak potom tento človek je vlastne nástrojom temnej bytosti a je od neho požadované, aby zabíjal, mrzačil seba, zabíjal ostatných ľudí, zabíjal živé bytosti a vyvolával hrôzu, zúfalstvo, des, ktorými sa tieto temné entity krmia. Čiže nie je to úplne také ružové, keď vlastne sa dostanete v temnej, v okultnej spoločnosti na, povedzme, také ceste, kde sa už dostávate vlastne k vyvolávaniu démonov, k posadnutiu a vlastne aj k transformácii, k úžasným trikom, áno, zvonka, ale v skutočnosti veľmi vlastne temným veciam a transformáciám. Čiže preto som spomínal aj ruku, ktorá má v sebe viacej prázdneho priestoru ako toho akože kvázi, že plného alebo materiálneho. Takže táto realita vôbec nie je taká nemenná, ako sa javí, áno. Preto to preusporiadanie alebo aj zmena z jedného tvaru na druhý je len otázka vlastne držania sa v nejakých frekvenciách a potom narušenia týchto frekvencií alebo preusporiadania zmeny týchto frekvencií. A to je tá vlastne temná cesta, čo je prepožičiavanie, a nie že zapredávanie duše, ale skôr zapredávanie tela. A potom máme svetlú cestu, kde nemusíte nič podpisovať krvou, nie sú tam žiadne zmluvy, ani tituly, ani čierne plášte, dokonca ani čierne kapucne, ani rúška na tvár. Jednoducho svetlá strana je o spolupráci. To znamená, že ako som spomínal, také základné 3 kroky: zámer, opakovanie zámeru a prítomnosť mocnej bytosti. Tak to častokrát môžete byť aj vy. Čiže ak skutočne sme ako ľudia dospeli vo vývoji toho vedomia tak ďaleko, že vieme pracovať, vieme zázračne pracovať s prírodným matrixom, tak to je vlastne len ten istý stupeň vývoja a vlastne čím viac vlastne stúpame k svetlu, čím viacej sa zvyšuje naša frekvencia, tak tým dostávame viacej zodpovedností a zároveň aj viacej moci. Vtedy samozrejme nemáme žiadnu túžbu tú moc zneužívať, alebo proste nie je tam žiadne predvádzanie, áno. Nepotrebujete proste spraviť nejaký trik, aby vám niekto uveril. Tak to jednoducho nefunguje. Aj keď ste, povedzme, silným zaklinačom, silným mágom, silným čarodejníkom svetla, a proste nepredvádzate sa. To je ako základné pravidlo. Je to proste nezlučiteľné pri práci s tou svetlou stranou. Ale je to násobne vlastne mocnejšia mágia, alebo je to mágia, ktorá sa napája priamo na zdroj. Áno? Čiže tak dokážeme skutočne úžasné veci. Ale vždy ide o spoluprácu.
Takže buď tá prítomnosť vyššej bytosti pri tých troch krokoch, to môžete byť vy sami, alebo naozaj nejaká anielská bytosť z vyšších dimenzií, ktorá vám jednoducho pomáha pri plnení vášho projektu tu na Zemi. Samozrejme bez nejakých úžasných svetelných a dymových efektov. Keď sa rozprávame o mágii, treba si vždy uvedomovať ten najsilnejší, ten obrovský zákon slobodnej vôle. To znamená, že svetlá strana, lebo temná strana tento zákon slobodnej vôle by strašne rada porušila a aj porušuje nejakým spôsobom do nejakej miery, ale nie je dovolené ho porušiť absolútne. Keby to bolo, tak tu behajú balrogovia, proste démoni, hej, materializovaní a požierajú tu ľudí. Hej, to by robili, keby mohli, ale nemôžu. Áno, je to brutálne porušenie toho zákona slobodnej vôle, čo sa týka ľudstva a tejto planéty. Takže nedieje sa to, máme tento krásny zákon, ale keď hovorím o čiernej alebo temnej strane, ktorá tento zákon akože rada porušuje do tej maximálnej možnej miery, tak čo myslíte, ako sa k tomuto zákonu bude staviať tá svetlá strana? No svetlá strana, tieto miliardy mocných, mnohodimenzionálnych anielských bytostí, ktoré sú prítomné aj tu na Zemi, tak tie samozrejme poctivo dodržiavajú tento zákon. To znamená, že teraz hovorím o modlitbách, čo je vlastne tiež, keď si zoberieme zámer, opakovanie zámeru a prítomnosť mocnej bytosti. Svetlá strana môže toho spraviť len veľmi málo, pokiaľ ju o to my nepožiadame. Čiže pokiaľ jej nedáme vedomý súhlas, aj keď by nám mohla brutálne pomôcť, zostane stáť so založenými rukami a vlastne jediné, čo svetlej strane dáva autoritu a právomoc vlastne zasahovať do tých súbojov s temnotou, je práve to, keď temnota a temná strana poruší tento zákon slobodnej vôle. Takže predstavte si situáciu, že kráčate povedzme na nejakom poličku pri lese, hej, obloha, svieti slniečko a zrazu sa pred vami zjaví materializovaný proste 10-metrový balrog, proste nejaký ohnivý démon, ktorý vás ide fyzicky vlastne rozmliaždiť na kašu. No tak toto porušenie pravidiel prírodného Matrixu, ktoré má na starosti zdroj, by bolo také brutálne, že by autorizovalo svetlej strane zase materializovať mocného 10-metrového aniela proste s nejakým 3-metrovým mečom, ktorý by mal potom všetku autoritu a právomoc naozaj rozťať tohto démona a zničiť ho, zlikvidovať. A presne preto sa takéto situácie nedejú. Ale dejú sa v menšom, pretože temná strana sa vždy bude snažiť naozaj prekročiť tento zákon slobodnej vôle, lebo je to temná strana. Áno, ona sa väčšinou neriadí žiadnymi pravidlami a je ochotná robiť naozaj čokoľvek. Dobre, poďme sa z tohto zázračného sveta vrátiť trošku na zem. Rád by som uzavrel túto úvodnú epizódu o mágii tak, že mágia je skutočná a keď sa v rámci nej naučíme pracovať, je to úžasná pomoc v boji s temnotou a skutočne sa môžeme stať, alebo aj sa stávame teraz tu na Zemi ako vedomí ľudia a obrovskou hrozbou pre temnú stranu a dokonca aj cítime a vnímame, že ako planéta stúpa, ako sa frekvencia rastie, tak sme svedkami úžasnej porážky, veľkolepej porážky tej temnej strany práve dnes, práve teraz a aj v tých nasledujúcich rokoch. Som presvedčený, že budeme veľkými svedkami takého timeoutu alebo takej krátkej pauzy, možno 1000-ročnej pauzy toho nekonečného zápasu tu na Zemi medzi tou svetlou a temnou stranou, kde tá temná strana konečne zbalí kufre a odíde preč. A to je zase zlatý vek. Super, takže vieme, že toto je koniec videa, lebo som sa zase dostal k krásnemu zlatému veku, ktorý nás čaká. A už na úplný záver vás povzbudzujem, aby ste sa nebáli komentovať video, kľudne píšte komentáre, čítam si všetky, keď budem mať príležitosť, tak určite vám odpíšem a pozývam vás hlbšie do tohto skrytého
sveta mágie s nádejou, že zostanete bojovníkmi svetla, zaklinačmi a ešte urýchlime pád temnej strany. Tu na Zemi. Minimálne. Čau. I don't know you anymore. Anakin, you're breaking my heart. I'll never stop loving you. But you are going down a path I can't follow because of what you've done, what you plan to do. Stop now, come back, I love you. Liar! No! You're with him, you betrayed me. You brought him here to kill me. Let her go, Anakin, let her go. You turned her against me. You have done that yourself. You will not take her from me. Your anger and your lust for power have already done that. You have allowed this dark lord to twist your mind until now. Until now, you have become the very thing you swore to destroy. Don't lecture me, Obi-Wan. I see through the lies of the Jedi. I do not fear the dark side as you do. I have brought peace, freedom, justice, and security to my new empire. Your new empire! Don't make me kill you, Anakin. My allegiance is to the Republic, to democracy. If you're not with me, then you're my enemy. Only a Sith deals in absolutes. I will do what I must. You will try. I have failed you, Anakin. I have failed you. I should have known the Jedi were plotting to take over. Anakin, Chancellor Palpatine is evil. From my point of view, the Jedi are evil. Well, then you are lost. This is the end for you, my master. It's over, Anakin. I have the high ground. You underestimate my power. Don't try it! You were the chosen one. It was said that you would destroy the Sith, not join